Dôvod, prečo máme pocit my ako ženy, že vzťah je zlý, je častokrát niekedy aj o tom, že nás nikto nenaučil, aké sú obrovské rozdiely vo vnímaní medzi mužmi a ženami. A ja si naozaj myslím, že toto je akože kameň úrazu mnohých vzťahov a aj ja to častokrát cítim vo svojom vzťahu teraz, jak to, že ja som žena a on je muž, vytvára trošku to škrípanie vo vzťahu. Poviem príklad toho, čo sa aj mne deje vo vzťahu a možno sa veľa s tým stotožníte, ženy aj muži, je to, že my ženy častokrát zdieľame, hovoríme, komunikujeme, rozprávame, ventilujeme. Často, možno 80%, to teraz úplne, že nehovorím reálnu štatistiku, možno 80% z toho, čo povieme, je o zdieľaní. Čo sa v tom vzťahu potom deje je to, že muži vnímajú ten rozhovor inak. Muži zase tých 80% hľadajú v tom rozhovore riešenie. Preto nebudeš častokrát počuť muža, že sa zdieľa, že niečo ventiluje, že niečo len tak hovorí. Čo sa potom udeje vo vzťahu je to, že žena niečo rozpráva, že niečo hovorím, ventilujem, len sa zdieľam, chcem sa nejako prepojiť s mojim partnerom, s mojim mužom. On to počuje ako problém, ktorý ja hovorím. Ja sa chcem len zdieľať. Ja sa chcem mať s ním tú blízkosť. On to počuje ako problém, že on to musí vyriešiť. On ma počúva, on dáva rády, on dáva riešenia a tu nastáva to nedorozumenie. Žena má pocit, že je nepochopená, nemilovaná, že ten muž nerozumie, prečo jej dáva rady, o čom mu ide. Muž má ale pocit, na čo mi to hovoríš? Ty sa len sťažuješ? Aký je zmysel toho, že to rozprávaš? Zaťažuješ ma tým. Ako z tohto von je to, čo pomáha mne v mojom vzťahu, je predtým, než idem hovoriť niečo svojmu partnerovi, tak mu poviem dopredu. Počuj, že teraz ti chcem len niečo zdieľať, nebude to mať žiadnu pointu, nechcem od teba žiadne riešenie, chcem len, aby si ma vypočul, aby si tu pre mňa len bol, len ma obím a povedz mi, že ma máš rád. Toto bude pre mužov znieť nezmyselne, ale takto to, že veľakrát ženy majú. Ja to takto poviem, on to takto urobí a je to krásny moment a ideme ďalej. Žiadna hádka, žiadne nedorozumenie. A ak toto pozerá nejaký muž náhodou, tak kľudne môžeš aj tú ženu zastaviť a opýtať sa jej, prosím ťa, čo odo mňa teraz potrebuješ? Chceš len, aby som si ťa vypočul? Niečo mi chceš zdieľať? Alebo by si chcela nejaké riešenie a odo mňa radu? Táto jedna otázka zmení pocit ženy, aký bude z toho na konci mať. Pretože tu dostane ako keby ten muž odpoveď. Ak by si chcela lepšie porozumieť vzťahom alebo zlepšiť svoj vzťah aj bez priameho zapojenia partnera, sleduj môj profil, pretože presne o takýchto veciach tu hovorím.